Ahojte všetci, vítam vás pri dnešnom videu, kde si ukážeme návod, ako si zafarbiť takéto vlasy. Vítam vás ja, Crazy Dea, šialená, bláznivá, teda no nie vždy. Takže, čo budete potrebovať k tomu, aby ste si zafarbili takto, napríklad na rúžovo vlasy? Nie je to permanentná farba, dopredu upozorňujem, a potrebujete na to iba krepový papier. Ja som si zakúpila viacero krepových papierov, ale pre toto farbenie som použila tieto dva. A tieto ďalšie použijem neskôr, keď si budem chcieť zafarbiť vlasy na hnedo, použijem hnedý, pretože konce mám také viac do blond a nechávam si odrastať ombre. A tieto dva chcem zmiešať dokopy, aby z toho vzniklo možno niečo také azúrovo, tyrkysovo, neviem aké. Dúfam, že mi to vyjde. Táto farba nie je permanentná, to som už spomínala. Nevýhodou však je, že sa vám zmije po jednom, dvoch umytiach, asi skôr po dvoch umytiach, a je možné, že sa vám to otlačí na vankúš. Na takéto zafarbenie vlasov budete potrebovať napríklad jeden alebo dva krepové papiere a najlepšie je to kupovať vo veľkosklade. Ja som kúpila jeden papier, mám tu aj bloček krepový za 23 centov. Za všetky tieto krepové papiere som platila iba €13, takže myslím si, že sa to úplne že oplatí. Nič viac vám k tomu netreba. Dúfam, že vás týmto videom inšpirujem a že sa vám to takto páči. Mne sa to páči veľmi, takže poďme na to.